Ale Mareka nezbiješ, a mňa zbiješ. Jaké bude počasie? Zajtra? No. Alebo dneska? No vlastne dneska. Dneska poloblačo jasno. Miestami prehánky, keď budeme grcať alebo srať. No počkej, teraz sa pozriem a keď si nás ojebal, ťa dobijem. Ale počkaj, to som povedal cez deň, ale cez noc. No to je jedno, už si to povedal, nemal si to hovoriť, teraz sa dobijem, počkaj. Počkaj, no kúkni to. Pozriem. Pozri to. No už utekaj radšej dopredu už. Ja už spím. Však on to pozrie na nete. A v nedelu bude aké? Na nedelu to ešte netuším. No jaké bude zajtra počasie? Bude zamračeno, sem tam prehánky nejaké, bude pršať troška. No už si mŕtvý, už si stále. A do prdele, nespad dobrú noc. Filip, aké bude počasie však dneska? No povedz to, čo som povedal. Víš, jak bude? Bude 12 stupňov. To som nepovedal, že bude 12 stupňov. Ja som povedal, že bez enda Zavri prš. si piču a počúvaj. Však ja počúvam, ne? Bude oblačno. Oblač, to som povedal. Zopakuj to. Bude oblač, to zopakuj to. Prečo ma opakuješ, ty kokot? Si povedal, že zopakovať, ne ty kokot. Ty mňa nadávaš? Ja ti nenadávam, si povedal, že zopakuj Ty ty si mi povedal, kokot. že ty kokot? Ne, ty si Filip povedal, že zopakuj ty kokot. Ja som Čo? povedal, ty si Ty povedal, pičuješ? ty si mne povedal, že zopakuj ty Vieš, kokot. aká je kofola tvrdá? Netuším, Chceš to zistiť? vôbec nemám šajnu. Chceš to zistiť? O, A jaký je tento vrch tak tvrdý? ja viem, aký je tvrdý, opäť tvrdý. Áno, vyskúšame? Ne, ja som skúšal. Áno, kedy? Bumu. Tu keď mi rezali hlavu. Bumu. Dobrú noc náš chalaniť. Spí už do piče. Však ja idem si zapaliť a idem spať. Tak chod do piče. Čo si chceš zapaliť? No Filip, počkaj, ešte jednu vetu. Filip, aké bude počasie? Není tak, ako som povedal. No. Všade bude oblačno, len ty na teba bude pršať, lebo si kokot. Však môže pršať, ja mám piče, ja mám šušekú bundu v tašku. Ja máš už čakovú bundu. Marek, nevetraš to perinou, utíka teplo do piče. Marek, zakúr. Neboj sa, keď príde tá správna chvíľa. Teraz príde ten čas. Marek, Teraz je ten zavri správny piču čas. a nevrieskaj. Poď sem do Na rytmu všetko, tleskaj. čo je v nás, teraz je ten správny čas. Zabudnúť na to zlé. A zajebať. Vráť, trochu lásky medzi nás. Chcem dýchať ako zne. Ty kokot. To je Filipov úprimný hlas. Nemal si už spať buzerant vyjebaný. Ja som povedal, že nespať, keď ma budia stále, neviem čo povedať. A zaspievaj tu, čo bolo naposledy. Čo ťa budí, ty kokot, ty ničo Však nemáš Marek ma budí. spievať. Však Marek ma budí, nepovedal, že vráť to chulátky medzi nás a som mu odpovedal. Zaspievaj reklamu na T-Mobile. To šalala. SMS-ky šalala. No, ďalej. Ja nepoznám. Je mi zima, ty kokot. Je na 1. mája, keď som dali kľúčami do piče. Marek sa smeješ do piče, ne? A čo má plakať? Ja neviem, čo má No robiť. taký si sprostý. Ja som sprostý. Ne, ja. Ja som najebaný, Ty ne? povieš, že som sprostý. Dopovedz si sprostý. Áno. Ja som nepovedal, že si sprostý. Stop! Ty si povedal, že ja som sprostý. No, kto Aj to čo hovoríš, že ja som sprostý? Čo? Ty mi nadávaš, ty kokot. Ja ti nadávam, ty kokot, ne? Čo si povedal? Že ja ti nadávam, ty si povedal, že ja ti nadávam. Ja ti nadávam, ty kokot, a čo hovoríš, že ja ti nadávam, ty kokot. Ja ti dám taký ty kokot. Ty si povedal, že ja ti nadávam, ty kokot, a čo hovoríš, že piču. ja ti nadávam, ty Zavri kokot. piču. Ja zaverem piču, Posledný pôjde. krát. Posledný krát, OK. No hovorím už. OK, let's go. Už koľko tak hovorím. Čo? Nemám tričko. Nemáš pečko? No na čo si sa teraz ozval, ty kokot? Čak, lebo povedal, že nemám pečko. a Ale Že... teba sa nepýtal nič. OK, let's go. Akože skúne spí, pohode, nič sa nedieje. Ja mám také štupe do uši, nechceš? Veď si to pohode, abo... Ja ti dám let's go z chaty, ty kokot. Kde? Let's go z chaty. Ja sa nechce ísť von z chaty. No tak budeš utekať. Ja sa nechce utíkať, ja som unavený, ja idem spať, dobrú noc. Ja som ticho už. Dobrú noc. Dobrú noc. Majú cigu, prosím vás. Dobrú noc.
Prečo sedíš? Není miesto. Do prdele to ide. Sorry Filip, počkaj. Keby si sa sem nenasral, tak je to miesto. Ja som nasral sem. Áno. Však oni ma tam ono je more. Nie je more. Ale nemôžem Na Balato nie je more. Ideme na Balato za trchalani. Jebem autobusárom. Čo spravíš, že FIFA Mihi nemôže chodiť k moru, Prečo? v vode. ako k vode. Prečo? Mama mi zakázala, lebo mi tam padol telefón. Áno? No. Ja mám autobusovú skrinku, že tam si odložíš a nič sa ti nestane, ja zamknem. OK. Okej? Pohode, dobrú noc. Piče. Ja to povedal. Čo, dobrú noc? Môžeš počítať na internet. Na tom axe kliker. Chlapče, ty kokos. Ale to už sa ti trikrát pretočilo. Filip, počkaj, ideme do Santrope nejaké baby zohnať. Poďme do Santrope, máme piči. Čaute babi. To som ja, Filip a Spajky. Keď sa zatvára, že ty to... Mám piči. Na poslednú chvíľu je najlepšie. To sú tie stále babenky, víš ako. Dobrú noc ináč. Akože sorry, ale dobrú noc, ja idem spať. Čo neviem, Spajky, ty si aký odpálený. Ja som odpálený. Si aký blázon, Marek, nejmar. už mu nič nehovor, prosím ťa. Nič mi nehovorte. Dobre povedal Filip, hej? Dobrú noc. Dobrú noc.